Áno, tak to je... Podri, ešte bude rozmazaný. Tu budú motorky. Sice ne, tu sa pozrieš. No dobre. Akože na dĺžku, no však dobre, ale... Lepšie pololežať. Začína adventure, ne? Kúpneš si nejaké auto na výpadovke, tak uvidíme. Dopracoval niekde, kde sa dá stopovať. Nejdete do Arménska náhodou? Ale bez držu. Prvý Kúpili kokoti toto, lebo kto už z Bratislavy môže ísť do Arménska. Dodávkou.